Vidím, že divákom sa na slnko na lavičky veľmi nechce a mnohí sú radšej pod stanom, takže ak bude mať niekto odvahu výjsť na slnko, budeme veľmi radi, ale vidíme, že je to naozaj náročné v tomto počasí. Takže asi by sme mohli začať. Teda témou dnešnej diskusie je znižovanie spotreby priemyselných hnojív a pesticídov v poľnohospodárstve bez znižovania úrody. Predstavím vám dnešných hostí, ktorými sú pani Daniela Rudá, hlavný štátny radca odboru rastlinnej výroby Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky. Dobrý deň všetkým. Ďalej tu máme pani Zuzanu Branu, riaditeľku odboru pôdy, hnojív a obnoviteľných zdrojov Ústredného kontrolného skúšobného ústavu poľnohospodárskeho. Dobrý deň, prajem. Pani Moniku Halásovú z odboru rastlinnej výroby Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Dobrý deň, prajem všetkým. Pani Bronislavu Škarbovú z odboru rastlinnej výroby Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky. Dobrý deň, prajem. A silnú ženskú zostavu dopĺňa človek z praxe, pán Marian Halmeš, konateľ spoločnosti Sema H.S. Sládkovičovo, ktorý je dôkazom, že sa to naozaj dá aj v praxi. Príjemný deň. Dobrý deň, prajem. No a máme tu aj pani Andreju Hajdukovú, ktorá je rovnako z praxe, zastupuje spoločnosť Agrotrade. Dobrý deň. A ideme na úvodné kolo otázok. Takže pani Rudej by som sa spýtal, či sa dá definovať aktuálny stav na Slovensku, či spotreba hnojív a pesticídov na hektár výmery stúpa alebo klesá, ako je to z praxe? Ďakujem veľmi pekne, tak určite áno, dá sa to určiť. Vlastne spotrebu hnojív, ako aj spotrebu prípravkov na ochranu rastlín nám zisťuje a teda kontroluje Ústredný kontrolný ústav poľnohospodársky v Bratislave. Táto spotreba sa vlastne robí na základe sumarizácie dát od jednotlivých poľnohospodárskych subjektov. Zároveň nám UKSUB robí vlastne aj sledovanie a rozbory vlastne agrochemické v pôdy. Ide vlastne o prvky, ako je horčík, fosfor, draslík, ale aj pH pôdy. Ak by sme si mali porovnať tie jednotlivé prvky, tak najlepšie zastúpenie nám predstavuje horčík. Podstatne horšie je to pri fosfore. Celková tá spotreba, ak by sme mali hovoriť o priemyselnej alebo o hospodárskych teda hnojivách, tak tie priemyselné hnojivá, klasický dusík, fosfor, draslík, tu nám vlastne klesá. Od roku 1990, ak by sme mali vybrať štatistické údaje, tak to bolo zhruba na úrovni tých 240 kg na hektár poľnohospodárskej pôdy. Čím to podľa vás bude? Tým, že poľnohospodári šetria, nemajú na to peniaze, alebo tým, že poznajú tú svoju pôdu a vedia, čo potrebuje? Určite aj jedna, aj druhá situácia. V prvom rade by som povedala, že možno, že aj cena zohráva úlohu, pretože práve pri tých fosforečných hnojivách, tie sú pomerne dosť nákladné, takže vlastne aj toto je vlastne takým rozhodujúcim artiklom. Takže dobrá správa pre spotrebiteľov a tých, ktorí kupujú potraviny, chémie sa dáva do pôdy stále menej. Menej, určite menej. Vlastne aj z tých statistických údajov môžeme povedať, že za ostatné obdobie sme zhruba na úrovni nejakých 90 kg na hektár poľnohospodárskej pôdy. Je to teda naozaj tak, ako sa hovorí, že ten najväčší boom používania chémie bol na konci socializmu, keď neexistoval trhový mechanizmus a potom ako si poľnohospodári za to začali platiť a zreálňovať spotrebu a náklady, tá spotreba neustále klesá. Určite áno, súhlasím. Možno, že takou alarmujúcou situáciou je skôr tá spotreba hospodárskych hnojív. Tu vlastne je to priamo úmerné s našim stavom živočíšnej výroby. Takže keď by sme si to tak porovnali, možno, že od roku 2000 nám klesla aj spotreba hospodárskych hnojív zhruba o jednu štvrtinu. Chceme vysvetliť návštevníkom agrokomplexu, čo sú to tie hospodárske hnojivá, lebo možno nie všetci rozumejú, že sú to tie voňavejšie. Áno, správne ste to nazvali, sú to vlastne tie kvázi voňavejšie, keď sa nám sused od susedu hnevá, že nám niečo cítiť, čiže je to vlastne klasická hnojivica močovka, takže áno. Ale aby sme vysvetlili návštevníkom, možno to smrdí, ale je to pre pôdu to najlepšie, áno? Určite áno, pretože vlastne tie hospodárske hnojivá vlastne vplývajú na ten podiel organickej hmoty a to je vlastne rozhodujúce na tie biologické, fyzikálne aj chemické ukazovateľe pôdy.
Ďakujem pekne. Pani Brana, pre bežných ľudí je chémia ako taká veľkým strašiakom. Mnohí sa boja, ale platí, že to, čo sa na Slovensku používa, tie hnojiva, sú bezpečné, prešli certifikáciou a nemali by nikomu ublížiť? Tak hnojiva uvádzať na slovenský trh možno tromi spôsobmi. Je to podľa európskej legislatívy, je to hnojivo ES podľa nariadenia Európskeho parlamentu a rady číslo 2003/2003 o hnojivách, čiže je to hnojivo, ktoré má voľný pohyb v rámci Európskej únie, keď spĺňa podmienky tohto nariadenia, prílohy 1, tam je zoznam typov, ktoré sú povolené. Potom je to vzájomné uznanie, to je tiež nariadenie Európskeho parlamentu a rady, číslo 764. Takže ak niekto pohnojí na Islande, môže hnojiť aj v Rumunsku? Tak vzájomné uznanie je, že v rámci členského štátu, že v niektorom jednotlivom štáte Európskej únie je schválené to hnojivo, tak my ho môžeme ako uznať. Keď je už raz schválené v Európe, je bezpečné, áno? Tak malo by to byť. Každá členská krajina má vlastné národné zákony. My robíme teda certifikáciu v zmysle zákona 136 z roku 2000, zbierky zákonov o hnojivách znení neskorších predpisov. Sú tam vykonávacie vyhlášky 245 z roku 2005, to sú podrobnosti certifikácie a potom máme vyhlášku 577 z roku 2005. Viete, možno bežní ľudia ani nepoznajú, ani nepotrebujú vedieť všetky vyhlášky, chcú len vedieť, či sú tie hnojivá bezpečné. Tam sú ako limity ťažkých kovov v prílohe číslo 3, podľa toho certifikujeme, či to spĺňa to hnojivo parametre, alebo nie. Keď nesplňa, tak samozrejme sa nevydá certifikácia. Takže vy osobne ste presvedčená o tom, že každé hnojivo používané v Európe je bezpečné? Tak malo by byť, teda dúfam, že keď sa splňajú legislatívne predpisy, pokyny toho výrobcu, malo by to byť v poriadku. Skúsme pokročiť ďalej, pani Hlásová. Je možné, aby sa na Slovensku prestali používať hnojivá, pesticídy, aby sme hospodárili bez chémie? Nezomreli by sme hladom potom? Ja nadviažem na odpoveď pani inžinierky Rudej, ktorá nám spomenula, že v podstate v dôsledku stále znižujúcej sa živočíšnej výroby v podstate disponujeme stále menším objemom tých hospodárskych hnojív, ktoré by mohli byť, alebo môžeme ich nazvať aj organické hnojivá, ku ktorým by sme mohli prideliť aj určité sekundárne zdroje živín, ako sú napríklad digestáty, fugáty, po prípade komposty. Ale stále sa, keď si urobíme materiálovú bilanciu a berieme do úvahy, že stále nám platí zákon zachovania hmoty a energie, vlastne my toho, čo vlastne tým, alebo tým, čím odoberieme z pôdy živiny, my ich musíme do tej pôdy aj vrátiť. Odoberajú ich tie rastliny. Áno, samozrejme, plodiny, ktoré sa pestujú na poľnohospodárskej ploche. A jednoducho my tie živiny naspäť minimálne v takom množstve, ako sme ich odobrali, musíme do tej pôdy vrátiť. A vzhľadom na to, že ten objem tých organických hnojí ako taký nemáme dostatočný, bez používania priemyselných hnojí sa nezaobídeme. A už nehovorím o tom, že pri používaní tých hospodárskych hnojív dochádza teda k niektorým problémom, hlavne čo sa týka pri prevoze, pretože vzhľadom na nízky obsah živín potrebujeme aplikovať do pôdy podstatne väčšie objemy hospodárskych hnojív a keďže nemáme rovnomerne rozdelenú tú živočíšnu výrobu, stáva sa nám žiaľ aj taký fakt, že na niektorých miestach máme prebytok hospodárskeho hnoja alebo hnojiva a na niektorých miestach nám chýba. Mnohokrát potom nám takto vzácny artikel, ako je hospodárske hnojivo, vlastne končí v bioplynných stanicách, kde sa nám zhodnocuje teda iným spôsobom. My potom ešte vlastne ten sekundárny zdroj živín z toho dostaneme. Môžeme ho aplikovať na pôdu, ale samozrejme, že je s menším obsahom tej potrebnej organickej hmoty, ktorú my tak nutne potrebujeme dostať do pôdy a živiny tam v podstate by mali kvázi zostávať. Ale to je jeden fakt. Vlastne teda problém, ktorý
je spôsobený tým nákladnou dopravou. Ďalším fakt, kedy nemôžeme opomenúť, že potrebujeme nutne používať aj priemyselné hnojiva, sú to hnojiva, ktoré obsahujú mikroelementy, ktoré nám vlastne hospodárske hnojiva v takej miere, ktoré sú špecifické pre jednotlivé plodiny potrebné, neobsahujú. To je ďalší fakt. A nesmieme ani opomenúť to, že v podstate 55% poľnohospodárskej plochy na Slovensku je podľa nitratovej direktívy zaradených do tzv. Zraniteľných oblastí, kde je veľmi prísne obmedzené používanie hospodárskych hnojív v závislosti od toho, koľko dusíka nám obsahuje. Prečo sa tak deje? Prečo sú takéto obmedzenia? Tieto obmedzenia vlastne vznikli v dôsledku toho, že v tzv. Zraniteľných oblastiach je potenciálne možné riziko znečistenia podzemných alebo povrchových vôd práve dusíka tými látkami. Takže tam je v podstate, tým, že je obmedzené množstvo používania dusíka tých látok, s tým súvisí aj dodávanie do poľnohospodárskej pôdy, sú teda obmedzené aj ostatné živiny, takže vlastne my to musíme nahrádzať a doplňať používaním priemyselných hnojív. Ďakujem pekne za vysvetlenie. Pani Škarbová, doteraz sme hovorili hlavne o hnojivách. Obrovským strašiakom sú pesticídy, chémia, ktorá sa používa na ochranu a ďalšie prvky. Mnohí ľudia z toho majú doslova panický strach. Tak ako som sa pýtal na to, či sú hnojivá bezpečné, sú pesticídy používané na Slovensku bezpečné? Môžeme pokojne spávať, neotrávime sa? Ďakujem pekne za takto položenú otázku. V prvom rade je potrebné si položiť otázku, čo je to vlastne pesticíd. Pretože pesticídy síce ako na verejnosti rezonujú ako tvrdé chemikálie, ale v zásade pesticídy používané v poľnohospodárstve, teda agropesticídy, obsahujú široké spektrum látok. Je to zhruba 1200-1300 účinných látok, medzi ktorými sú tvrdé chemikálie. Skúsme si teda najprv povedať, čo to pesticídy sú, aké sú rôzne druhy pesticídov, aby sme si vysvetlili aj z toho laického pohľadu, že čo to je pesticíd. Pesticíd je to látka, ktorá vykazuje určitý negatívny účinok voči cieľovému organizmu. To znamená, keď chceme ničiť nežiadúci hmyz, použijeme insekticid. Chceme zničiť nežiadúcu vegetáciu, burinu, použijeme herbicid. Otázka je, v akej oblasti sa tieto látky používajú. A všetko to dokopy, to sú pesticídy, tak áno? Áno, sú to pesticídy, ale tie sa delia v zásade na dve základné skupiny. Pesticídy, ktoré sa používajú v poľnohospodárstve, v ochrane rastlín, a potom sú to pesticídy, ktoré sa používajú napríklad v živočíšnej výrobe, ale aj v domácnostiach proti mravcom, proti komárom a tak ďalej. Čiže môže byť tá istá účinná látka, tá istá pesticídna látka, ale používaná v dvoch rôznych oblastiach. Takže to je takéto základné rozdelenie a to, čo teda bereme na vrúb poľnohospodárom alebo poľnohospodárskej výroby, to sú prípravky na ochranu rastlín, čiže agropesticídy. A tie nie vždy si to každý uvedomí v kontexte, že nie sú to len tie tvrdé chemikálie, sú to aj nízkorizikové látky, sú to pesticídy na báze mikroorganizmov, čiže tie ekologickejšie varianty ochrany, rastlinné extrakty a tak ďalej. Čiže pokiaľ takže hovoríme o pesticídoch... Tabakový výluh, ktorý používa moja svokra na ničenie mandelínok, je tiež insekticíd, áno? V podstate áno. Ale nie vždy platí, že každý rastlinný extrakt je bezpečný, pretože napríklad tabak bol posudzovaný príslušnými autoritami a boli napríklad zistené stopy nikotínu v týchto ošetrených rastlinách. Čiže nie vždy to platí. Radšej svokra niečo iné, nie, nejaký z obchodu, áno? Môže z obchodu, môže sa prikláňať treba k určitým alternatívam, ktoré nie sú rizikové. Sú určité osvedčené postupy. Momentálne existuje status tzv. Základných látok. Čiže je to napríklad soda bikarbóna, je to ocot. Čiže látky, ktoré sa nepoužívajú prioritne v ochrane rastlín, ale sa používajú bežne v potravinách. A môžu mať v niektorých prípadoch fungicidný účinok proti plesniam, môžu mať voči hmyzu a tak ďalej.
ďalej. Čiže prikláňať sa k takýmto treba s domácim alternatívam. Ak by návštevníci agrokomplexu chceli zistiť, kde nájdú zoznam takýchto látok, existuje niekde, alebo treba ísť ku moje svokre sa poradiť do záhradky? Na webovej stránke UKSUPu je zverejnený zoznam takýchto schválených účinných látok. Existuje ich určite viac, ale tie, ktoré už boli posúdené, že treba nepredstavujú riziko a je tam tá určitá účinnosť voči týmto škodlivým organizmom, tak tie sú tam zverejnené aj teda s príslušným možným použitím, takým návodom. Hej. Ďakujem pekne a skúsme teda ešte povedať, či sú tie pesticídy, ktoré sa používajú na Slovensku a teda aj v Európskej únii, na Islande aj v Rumunsku, všetky bezpečné. Mali by byť bezpečné. Boli posúdené na niekoľkých úrovniach v každej oblasti. Samozrejme, najdôležitejším faktorom u toho koncového užívateľa je dodržiavanie tých predpisov, ktoré sú, dodržiavanie návodu na etikete. To znamená dodržať správnu dávku, načasovanie, opatrenia, ktoré sú tam vo vzťahu k ochrane samotného človeka, ktorý aplikuje tieto prípravky aj s ohľadom na možné rezidua. Na vzhľadom na ochranu vodných zdrojov, včiel a tak ďalej. Čiže pokiaľ skutočne ten používateľ dodržiava to, čo je na etikete a v legislatíve, tak by mali byť bezpečné. Ďakujem pekne a som veľmi rád, že medzi nami aj pán Marian Halmeš zo spoločnosti Sema Haeš Sládkovičovo, ktorý je pre mňa vlastne veľkým úkazom, preto už 20 rokov hospodária v ekologickom hospodárstve pravidelne získavajú ceny za veľmi dobre dosiahnuté výsledky na rôznych podujatiach, na ktorých sa stretávame. Je dôkazom toho, že sa dá hospodáriť aj bez tvrdej chémie. Na jeho poliach neboli už 20 rokov použité priemyselné hnojiva. Ako sa to dá vôbec? Tak je to špecifické hospodárenie a poviem asi úvodom toľko, že pokiaľ sme začínali pred 20 rokmi, tak rôzni tzv. Poradcovia a priatelia v úvozovkách mi tvrdili, že do čoho sa to hrnieš, zaburiniš si pozemky, vyciciaš ich zo živín a vrátiš sa tak či tak ku klasickému konvenčnému hospodáreniu. Sme živým príkladom toho, že dá sa to robiť aj bez chémie a bez priemyselných hnojív. V tomto roku sme v podstate oslavili 20. výročie ekologického poľnohospodárstva, teda chcem tým povedať toľko, že 20 rokov tvrdo dodržiavame zákon ekologický a hospodaríme ekologicky. To znamená bez akejkoľvek chémie a bez akýchkoľvek priemyselných hnojív. Pán Halmeš, pre mňa je to veľmi obdivuhodné a zázračné, ale čo keď v kukurici narastie burina, čo robíte potom? No tak v prvom rade snažíme sa, aby tá kukurica tam aby tá pšenica v tej kukurici nenarástla. Úlohou dňa a úlohou celého roka je vlastne boj proti burinám. A on začína nielen na pozemkoch ako takých, ale napríklad na medziach, na jarkoch a podobne. To znamená, že darmo ja budem bojovať proti burinám na poli ako takom, pokiaľ budem mať zarastené medze. Takže pekný chotár nie je len pekný kvôli kráse, ale aj kvôli úžitku. Aj kvôli tomu, alebo to je prioritné, lebo to semenište burín je obyčajne popri tých potokoch, v medziach, jarkoch a podobne, takže toto potrebujeme eliminovať, toto potrebujeme zrušiť. Takže keď prídete do nášho chotára, tak máme napríklad na jarkoch trávičku, ako keby sme ju tam siali. A to je len tým, že to pravidelne 2 až 3 krát do roka pravidelne mulčujeme a tým sme vlastne vyselektovali všetky tie buriny a zostávajú nám len tráva. Ale aby som sa vrátil k tej pôvodnej otázke, to znamená, že nám narastá tým, že nepoužívame chémiu, tak narastajú nám mechanické operácie. Takže napríklad pri kukuriciach začíname brániť ešte pred vzídením kukuríc. Hovoríme to, že bránime naslepo. Tam vidíme tie vlásočnice, ako ich pekne povyťahujeme. To je to nejaké hĺbky takých 2, maximálne 3 cm, aby sme prípadne, keď je nejaký klíčok už vonku zo zrna, aby sme ho nepoškodili. Potom bránime ďalej po vzídení kukurice,
potom ešte raz bránime a niekoľkokrát plečkujeme, 2 až 3 krát plečkujeme, takže sme na to technicky a technologicky pripravení tak, aby sme tieto buriny snažili sa zlikvidovať počas vschádzania alebo teda počas rastu. Samozrejme, je treba povedať, že nie vždy sa nám to na 100% podarí, z toho dôvodu, že častokrát závisí od počasia. A keď si tak spomeniem 2 roky dozadu, bol taký priebeh počasia, že nám v mesiacoch máj až júl niekoľkokrát zapršalo s tým, že sme nemohli istú pravidelnú operáciu mechanickú vykonať, takže nám prerastli buriny. Ale ekológia je aj o tom, že je treba počítať s tým, že sem tam sa nám podarí aj nejaký ten poraz zaorať alebo podrtiť. Stáva sa, že zoberiete motyky a idete tú burinu plieť? Áno, pokiaľ sme technicky neboli tak vybavení, ako sme teraz, tak sme pravidelne vozili ľudí, brigadníkov 30 až 50 a s motykami vyzbrojení sme proste okopávali slnečnice a kukurice. No, to musí byť veľmi zaujímavý úkaz dnes, ale ja chodím po Slovensku veľmi často a pri biologickej produkcii mi najčastejšie hovoria o tom, že nikto nedokáže zaplatiť tú bioprodukciu, že tá cena za bioprodukciu je veľmi podobná konvenčnej. Oplatí sa bioprodukcia? Máte ju komu predať za ceny, ktoré sa vám oplatia? Pozrite sa, ono treba nás brať tiež ako podnikateľov. To znamená, že pokiaľ by to nevychádzalo, tak určite, že tu ekológiu by sme nerobili a by sme sa snažili odkloniť nejaké iné klasické výroby a podobne. Zatiaľ je to veľmi dobré, by som povedal. Ceny sú na to, ako, s akými problémami bojujeme, dostatočne vysoké. Mňa len mrzí jedno to, že vlastne 90% produkcie vyvážame von za hranice Slovenska. Keby ste sa vrátili 20 rokov dozadu, začali by ste znova s bioprodukciou alebo by ste išli radšej do klasickej konvenčnej výroby? To je veľmi ťažká alebo zložitá otázka, alebo teda odpoveď na ňu zložitá. Ťažko povedať, že či by som znova išiel, lebo sa hovorí, že dvakrát do tej istej rieky nestúpim, ale v tomto prípade určite áno, lebo vychádza to. Ďakujem veľmi pekne. To sú určite povzbudivé slova pre ostatných poľnohospodárov. Pani Hajduková, vy ste tiež z praxe, vy ste zo spoločnosti AgroTrade, ktorá síce nehospodári bio s certifikátom, ale napriek tomu znižujete spotrebu chémie. Prečo, ako a za čo? Takže firma AgroTrade a celá naša AT skupina, nakoľko máme ešte 6 dcérskych spoločností, má už takmer 5 rokov vypracované určité technologické postupy, pomocou ktorých sa nám podarilo znížiť dávku dusíkatých hnojív už takých 80 až 100 kg čistých živín na hektár. V podstate, čo to znamená tie technologické postupy, to zázračné slovo? To technologický postup, to je v podstate systém pestovania technologický plodiny. Technologický postup, ktorý zníži spotrebu. Jaj. Tak v podstate používame bakteriálne hnojivá a tieto bakteriálne hnojivá majú schopnosť viazať vzdušný dusík, čiže tým pádom môžeme my dodávať menej dusíkatých hnojív. Potom majú schopnosť formou mineralizácie sprístupňovať z pôdy fosfor a draslík, čiže oni v podstate počas vegetácie dokážu sprístupniť 30 až 40 kg v podstate fosforu. Ako tou svojou činnosťou. Treba len dobrého agronóma, ktorý to vie dobre robiť a tým aj zníži spotrebu, áno? Tak je to aj v dobrom agronómovi, je to aj trošku v tých modernejších, by som povedala, technológiách a myslím si, že ide to aj inak ako dávkovaním vysokých dávok priemyselných hnojív. Ako dlho ste v tom trende znižovania spotreby? Dá sa to nejako vyčísliť? Ako dlho? Nejakých tak zhruba 5 rokov. Tak začínali sme s nejakým bakteriálnym hnojivom Azoter. Teraz momentálne používame bakteriálne hnojivo Filazonit. Aplikujeme ho v podstate 2-krát ročne. Najprv ide na jeseň, na rozklad rastlinných zvyškov a potom dávkujeme ďalšiu dávku na jar pri sejbe alebo pri spracovaní pôdy pred sejbou.
Dá sa znížiť aj spotreba pesticídov ako takých? Na pesticídy akože to nemá nejaký priamy vplyv, ale zistili sme znížené napadnutie chorobami, nakoľko v podstate tá naša celá technológia spočíva nielen v tom bakteriálnom hnojive, ale používame aj listové hnojivá. Výrobca týchto bakteriálnych hnojív síce deklaruje, že tie baktérie sú v podstate schopné aj dezinfikovať čiastočne pôdu a nejaké také účinky na fuzárie, ale v podstate tým pádom, že používame aj tie listovú výživu, tak tá rastlina, keď je dobre vyživená a je v dobrej kondícii, tak je zrejme menší predpoklad, že tie choroby sa u nej prejavia. Mali sme, dajme tomu, v tom období, keď boli kukurice napádané donom, to sú mykotoxínové ochorenia. U nás v rámci celej skupiny sme napríklad takéto niečo nezaznamenali. Ďakujem pekne. Je tu aj priestor na divácke otázky. Chcel by sa niekto z publika opýtať? Máme tu priestor na divácke otázky. Otázky aj odmeníme darčekami. Ak nie sú zatiaľ, tak možno pani Halasová by nám mohla povedať o tom, že sa chystá nová európska legislatíva, ktorá by vlastne výrazne mala zmeniť trh s chémiou v celej Európe. Áno, v podstate v súčasnej dobe na pôde Európskej rady je prejednávaný návrh nového nariadenia, ktorý predložila Európska komisia v marci minulého roku, čiže bol prejednávaný aj počas slovenského predsedníctva. Pokračuje sa ale ďalej, pretože téma je veľmi obsiahla a veľmi náročná. Hlavná zmena, ktorá sa týka tohto nového návrhu nariadenia Európskej rady a Európskeho parlamentu o hnojivách spočíva v tom, že doteraz podľa platného nariadenia 2003/2003 vlastne bolo možné certifikovať alebo označovať hnojivom hnojivo ES ako iba hnojivá, ktoré boli priemyselne vyrábané. V súčasnej dobe by to malo zasiahnuť, ale obsiahnuť aj organické hnojivá, pôdne substáty, pomocné pôdne látky, biostimulanty, v podstate prídavné látky alebo v podstate zmesné hnojivé produkty, ktoré sú vyrábané z jednotlivých týchto komponentov. Ďalej, čo je veľmi dôležité, aby si uvedomili už v súčasnej dobe aj súčasný producenti hnojiv ako takých, je to, že v súčasnej dobe sú limitné hodnoty iba pre živiny, ktoré musí jednotlivé hnojivo obsahovať. V tej nasledujúcej, alebo tom návrhu, ktorý je teraz prejednávaný, sú veľmi prísne a striktne navrhované aj limitné hodnoty pre kontaminanty. A to nie len kontaminanty, ktoré sú ako ťažké kovy, ale aj kontaminanty, ktoré môžu byť biologického pôvodu, čiže v podstate tá biologická bezpečnosť by mala byť v každom smere zabezpečená. Takže to sú také hlavné zmeny, čo sa týka zloženia. Ďalšia zmena, keďže vzhľadom na to, že už to nebudú iba hnojivé... Saxofón, ale snáď sa mu nič nestalo. Iba hnojivá s konštantným zložením. Bude zmena aj pri určovaní tej značky ako hnojivo EÚ. A bude sa to robiť na základe tzv. Posudzovania zhody. Čiže bude to trošku komplexnejšie vyhodnocovanie tých parametrov, ktoré jednotlivé alebo jednotlivý hnoj, produkt na hnojenie, pretože už nemôžeme hovoriť iba ako o hnojivách, keďže tam budú aj substráty, pomocné pôdne látky, biostimulanty a tak ďalej. Čiže v podstate budeme sa prikláňať k tomu používaniu termínu toho produktu na hnojenie, čiže zlepšovanie pôdnych parametrov a výživy rastlín. Ďakujem pekne. Pán Halmeš, na koľkých hektároch hospodárite vy? Aké plodiny pestujete? Čo všetko sa dá ekologicky pestovať? Alebo dá sa každá plodina bežne pestovaná na Slovensku pestovať v ekologickom systéme hospodárenia? My sme začali hospodáriť na bioplochách v roku 1997 o výmere 1324 hektárov. Toho času máme 1290 hektárov, takže v podstate bol nejaký minimálny úbytok. Čo sa týka plodín, v podstate
pestujeme všetky plodiny, ktoré sa pestujú v konvenčnej výrobe a keby som ich mal vymenovať, tak sú to jačmeň, pšenica, hrach, slnečnica, kukurica, repka, soja a to je asi všetko, čo robíme. S tým, že sú plodiny, ktoré sú, by som povedal, bezpečné, alebo teda zo zárukou sa pestujú a sú plodiny vysokorizikové. Medzi vysokorizikové plodiny patrí napríklad repka olejná a hrach. Je to z toho dôvodu, že má veľa živočíšnych škodcov a tu je vlastne otázka ročníka, alebo teda otázka roka, že kedy to vidie a kedy to nevidie. Tak z tých 20 rokov, čo to robíme, tak môžem povedať, že tá repka nám vychádza každý druhý, tretí rok a stáva sa nám v poslednom čase, býva veľký a silný tlak vošiek zelených na hrachoch, takže to je takisto, teda máme to zaradené ako vysokoriziková plodina a stáva sa nám aj to raz za 5 rokov, raz za 4 roky, že niekedy čas, niekedy celú produkciu hrachu pomulčujeme. Z toho dôvodu, že tá vožka to zožerie. Ale je treba povedať, že pri ekonomickom hodnotení týchto plodín je treba vždy pozerať nie z pozícii jedného roka, to znamená nie asi toľko, že teraz som to pomulčoval a nemám z toho žiadny ekonomický prínos, ale treba to počítať z pozície dvoch rokov, lebo obyčajne po hrachu ide pšenica a není problém po hrachu v nasledujúcom roku dosiahnuť 6-tonovú úrodu pšenice. 6 tón po hektári o priemernej cene nejakých 320-330 eur, tak si to každý vie spočítať, aj rok dozadu. Takže to sú počty, ktoré sa vycibrili počas tých dlhých rokov, čo to robíme a v každom prípade je to veľmi zaujímavé. Ďakujem veľmi pekne, pani Hajduková. Neinšpiroval vás pán Halmeš? Neprejdete na bioprodukciu? Zarobíte, ušetríte? Dobrých agronómov máte? Myslím, že je to dosť dlhá cesta toho prerodu, aby sme my z konvenčného hospodárenia prešli na ekológiu a vzhľadom k tomu tiež, že pestujeme dosť veľa kukurice, soje, tak neviem si to dosť dobre predstaviť, aby sme to riešili v ekologickom hospodárstve. Dobre, blíži sa záver našej diskusie, tak ja by som možno na záver od každého z vás chcel nejakú motiváciu pre poľnohospodárov, aby ste ich inšpirovali k tomu, aby začali používať menej pesticídov, menej priemyselných hnojív. Čo by ste im povedali zo svojho pohľadu? Začneme u pani Rudej. Ďakujem veľmi pekne. Tak určite by som povedala, že pôda je naša živiteľka, takže tak, ako sa vlastne staráme sami o seba, to, čo papáme, tak by sme vlastne mali investovať aj do pôdy. Takže pre každého vlastne, či je to vlastná domácnosť alebo zástupca nejakej firmy, tak by sme si mali zvážať, že čo chceme vlastne investovať do pôdy. Toto vlastne následne papáme a následne predávame vlastne v rámci našich detí. Čiže kolobek života je jednoznačný, takže treba si zvážiť svoje priority. Takže gazdovať na poli takisto ako v kuchyni, áno? Presne tak. Veľmi jednoducho a správne vystižne povedané. Ďakujem pekne, pani Brana. Skúste vy inšpirovať poľnohospodárov. Tak ja myslím, že populácia ľudí rastie a výmera poľnohospodárskej pôdy klesá. Takže také racionálne využívanie hnojiv by som odporúčala. Aj teda s ohľadom na budúcnosť a z toho, čo v pôde zostáva, áno? Tak. Dobre. Pani Halásová, čo by ste vypovedali? Ja by som v podstate nadviazala na to, čo povedala pani doktorka Brana, s tým, že v podstate v súčasnej dobe nie je možné úplne vylúčiť používanie priemyselných hnojív. Ja by som bola za to, aby sa ale priemyselné hnojivá spolu s hospodárskymi hnojivami používali vyslovene efektívne. Aby sme neoddeľovali používanie jedných aj druhých, ale aby sme ich kombinovali s tým, aby nedochádzalo v našich pôdach poklesu organické hmoty a s tým súvisiaceho aj poklesu humusu v pôde, ktorý nám veľmi úzko súvisí aj pri zmiernení stresových situácií, ktoré nám vznikajú v dôsledku sucha a klimatických zmien.
Pokračujeme v silnej ženskej zostave. Pani Škarbová, čo odkážete poľnohospodárom? Ďakujem pekne a takisto nadviažem na to, čo povedal pán Halmeš. Ako klobúk dole takým pestovateľom, ktorí sa dajú na takúto ťažkú cestu. A v podstate dá sa len povedať, že áno, bez pesticídov ako takých sa v súčasnej dobe nezaobídeme. Samozrejme, závisí od toho, aké pesticídy vyberieme, čiže treba v prvom rade začať tými agrotechnickými zásadami, správnymi osevnými postupmi a potom pri používaní pesticídov sa viac orientovať na tie menej rizikové, ekologickejšie pesticídy a v neposlednom rade disciplína farmárov pri používaní, to znamená spolupracovať s včelármi pri aplikácii pesticídov, spolupracovať s obyvateľstvami, keď sú tieto pesticídy v blízkosti obytných štvrtí a tak ďalej. Čiže mať takú zodpovednosť za to, že mám v ruke nejakú chemikáliu a používať ju zodpovedne. Ďakujem veľmi pekne za múdre slova. Naozaj tu mám fantastickú zostavu dnes. Pán Halmeš, máte nasledovníkov? Sú na Slovensku ďalší biohospodári, ktorí hospodária na veľkej výmere, lebo je rozdiel robiť niečo na záhradke a je robiť niečo na 1000 hektároch? Tak v rámci Slovenska, pokiaľ vieme, tak je podnikov na ornej pôde veľmi málo. Skôr ekologicky hospodária horské a podhorské oblasti, kde využívajú svoje prírodné podmienky, sú to lúky, pasienky, chov, oviec, dobytka a podobne. Takže tu na južnom Slovensku alebo tej klasickej podunajskej nížine je nás veľmi málo. Takže ste sám, čo poviete, aby ste niekoho nalákali na vašu cestu? Nedá sa povedať, že sám som, že sme sami. Napríklad vedľa PD Čataj je, ktorý ekologicky hospodári na nejakých 400 alebo 500 hektároch. Ale viem, bohužiaľ, aj taký, že ktorí ukončili toto hospodárenie, neviem z akých dôvodov, ale proste skončili. Tak ich skúste motivovať, aby s tým začali tak, ako vy. Viete čo, ja by som snáď motivovať, to je ťažko, to je dlhá diskusia. To je dlhá diskusia, ale ja by som skôr poľnohospodárom odkázal... Alebo im teda neradíte, aby sa púšťali na tú cestu, je príliš zaraste na burinov. Ale nie, dá sa. Ale je to na veľmi dlhú a plodnú diskusiu. Dá sa to robiť, to vieme o tom presvedčiť. Ale chcem poľnohospodárom odkázať asi toľko, aby sme trošku viacej sa pustili do boja proti ubúdaniu ornej pôdy. Hospodárim je v Sladkovičove a v okolí Sladkovičova a keď pozerám v mojom okolí, alebo v našom okolí Senec, Galanta, Voderady, Trnava, koľko nám ubudlo poľnohospodárskej ornej pôdy, kvalitnej ornej pôdy, tak toto je žalostné. Máte veľkú pravdu, srdce zabolí každého, kto pôjde z Nitry a uvidí tie maštale, ako im my hovoríme, kde sa bude vyrábať všetko iné, len nie potraviny okolo nás. Takže to je určite téma na jednu veľkú diskusiu. Ďakujem pekne. A pani Hajduková, čo poradíte ostatným, aby nás sledovali tú vašu cestu znižovania spotreby chémie? Tak naša firma je príkladom toho, že sa to dá. Ja by som odporúčila v prvom rade znížiť jednorázové dávky dusíkatých látok, pretože tá rastlina v tom počiatočnom štádiu tú vysokú dávku toho dusíka aj tak nevie prijať. Radšej to potom v priebehu vegetácie doplňať listovými hnojivami priamo na list, kedy už tá rastlinka ten dusík príjme bez problémov. Takisto fosforečné hnojivá. My napríklad roky používame priamo do sejačky, aby sa ten fosfor nerozptyloval, neviazal sa pôdou, aby sa ten fosfor dostal priamo ku koreňu rastliny, lebo ako všetci vieme, fosfor je nepohyblivý v pôde, tak my si iba zvyšujeme zásobu a tej rastlinke v podstate to nič nedá. Samozrejme, upravovať pôdy vápnením, lebo kyslé pôdy, všetci vieme, živiny sa ťažko vstrebávajú rastlinami. Takže pre inšpiráciu asi toľko. Ďakujem veľmi pekne. Témou dnešnej diskusie, ktorú sme práve ukončili, bolo znižovanie spotreby priemyselných hnojív a pesticídov v poľnohospodárstve bez znižovania úrody. Moje úprimné poďakovanie patrí diskutujúcim silnej ženskej zostave a pánovi Halmešovi. Pani Daniele Rudej, ako hlavnej štátnej radkyne z odboru rastlinnej výroby Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Ďakujem.
Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a diskusiu. Pani Zuzane Branej, riaditeľke odboru pôdy, hnojív a obnoviteľných zdrojov energií Ústredného kontrolného skúšobného ústavu poľnohospodárskeho. Ďakujem za pozvanie. Pani Monike Halásovej z odboru rastlinnej výroby Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Ďakujem všetkým za pozornosť, ako aj organizátorom za pozvanie. Pani Bronislave Škarbovej z odboru rastlinnej výroby Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Ďakujem pekne za pozvanie, za výber tém aj dobre manažovanie diskusie. Ďakujem. A ženskú zostavu doplnil pán Marian Halmeš, človek z praxe, konateľ spoločnosti SEMA HS Sládkovičovo. Ďakujem veľmi pekne a prajem pekný a príjemný deň. No a za domácich je tu pani Andrea Hajduková, riaditeľka zo spoločnosti AgroTrade Group, teda človek z praxe. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a príjemnú spoločnosť. Prajem príjemnú zábavu pri ďalšom programe. Dovidenia pri ďalšej diskusii popoludní.